Takže ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu je so mnou Markus a ideme kopať. Takže prvá challenge, penalty. Markus ide najprv do brany, lebo to je moje video. Hej. Teraz mu to len tak zakrúť. To bude vinko. Pekne. Daj. Tam, hej, tam to chceš. Ten bol pekný. Nechytíš nič? Fú. Ty kokos. Čo ti dáva? Ty kokos, to keby išlo do brany, tak je to gól roka. Panenku, dobre, dám panenku. Ale neviem ešte kde. No. Tak. Super, no. 3 z 5. Ja sám neviem, kde to budem kopať. No pomer, čo si, kde si, čo sa bojí, Opa! Ešte jeden má. Ne! To je diskriminácia toto. Takže aby to bolo fér, tak ja nebudem tiež používať rukavice. Čo si na to? Okay. Takže ideme, dá sa povedať, že penalty. Hej! Čak! Goal line! Je to sám. Goal! Platí sa! Ty kokos, ale dobre. Ty kokos! No, bohužiaľ. Takže predposledná challenge, máme tu crossbar. On je za branou a ja kopem, pretože sme úplne čaptaví a vieme, že to prekopneme, takže poďme, ideme. Ale ne! On už iba plačí, lebo on vie, že netrafí ani jeden. A je to druhý! Ty kokos! Ja mám taktiku na to, už viem, jak sa to kope. Už viem iba to tak jemne nadvihnúť. Poďme. Ideme, dám všetky 4 teda. To nebolo podľa mňa. To nebolo. Teraz musím dať, aby som mal 60% úspešnosť. Som teraz vypočítal. To je hasné. Ukaž sa. To je jasný, že by už nemal šanci vyhrať. Pokúsim sa veľmi, ale najlepšie by bolo to tam. Nemudruj. Takže ľudia, máme tu poslednú challenge, ktorá je za 2 body, takže Markus má ešte šancu to dorovnať. A vlastne je to zápas na tieto malé krásne bránočky.
ideme 1v1 a Ideme loptu. ideme o loptu. Dobre, vyhral si. Čiže stranu či loptu? Tak ja chcem túto stranu. Sakra. Hai, čaptaví. Áno! Ty kokos! Hej, zase, poď. Kurva, ty strieľaš, ja. No! Koniec. Máme tu zaslúženého víťaza. Pekne. Rozbil ma. Dobre ľudia, takže toto bude pre dnešné video všetko. Ja sa s vami s Markusom lúčim, dajte mu odber na kanál, máte ho dole v popise. Čaute. Vyhral. Vyšiel mi nový merch, ktorý sa nedá kúpiť. Presne tak, a už máš. Hej. Hej, už máš. A nedá sa zbývať. Takže lúčime sa u ďalšieho videa. Čaute. To sú tie majstrovstvá sveta. Tomu ver. Jaký gól. Vidím to.